Zdravím vás, Komomer, sme na vydáte prvého videa, tentokrát to bez Fortnite. Po minulom extrémne naloženom dieli, určite si ho nevidel, tak si ho choď pozrieť. A ideme si zahrať. Neviem čo, sú tu nejaké nové módy, určite si chceme zahrať, chcem si ich vyskúšať, chcem niečo oskúšať. Ale ešte je tu jedna veľmi zásadná zmena. Hello. Stromek je naspäť, je to neuveriteľné, strom sa vrátil. Nehovoríme mu ešte posledné dovidenia, samozrejme, že si s ním ideme zahrať. A keď nemáš čo robiť so support creatorom, tak smilo hraje, ďakujem veľmi pekne. Keby si mal nápad, čo natočiť z tejto Fortnite hry, tak určite daj dole vedieť do komentára. Kam ideme, kámo? Vyzeráš ako fejkový Messi. Poďme na to, Messi, my to zvládneme! Nechce nič hovoriť Messi, ale podľa mňa ja o chvíľku umrem. Super. Gratulujem, dúfam, že zajac, že si sa potešil týmto. Krásna hra. So good and tasty? Nejaký fejkový Deadpool teraz level 63, úžasné. Nikto tu nemá menší level ako ja v tejto hre, taký pocit. Napíš, aký máš level do komentára. On už rovno dal Marku. Dobre, môžem tam ísť, ale zaisti mi brokovnicu. Lebo minule ten typek ma opustil. Poďme na to, kamoš, ideme! Fight. Poďme, nájdeme nejaké brokovnice. Tak ma ochraňuj, prosím ťa, hej. Ty si teraz môj aniel strážny, jak sa hovorí. Ja som archandiel Uriel. Happy birthday to you! Ja potrebujem zbraň, zabij ho, prosím ťa. Idem na ňo takto. No ja nemôžem nič s tým spraviť, chápte. Týpek ho nevie zabiť brokovnicou, úžasné. Táto hra je o brokovniciach a ja som ani jednu nevidel. Už chceš ísť sem, Marko? Jak hovoríš? Sranda, že tu reálne nikto asi nepadá. Mám šancu na svoju prvú brokovnicu, prosím, poď! Prosím, brokovnica! Ja neverím, ja mám brokovnicu, taktikálku, ježiši. Ten čo robí, pane bože, ty máš záchvat stavania, alebo čo? Znáte božka, všechno spraví. Ho, ešte bere si jej autičko, hej, normálne, taxík si zobral. No počkaj, ja mám taxíka. Tam je auto. Auto, pome. Woo, odstrelil som ho, pome preč. Niekto ho zabil, ale ja som ho zrazil. Takže asi Marko ho dorazil, a nie, nedorazilo. A tu je tebe. Tu máš. Vyšter už bachy, woo. Vyšter už bachy power. A auto, a nechceš ma zobrať akože? Tak poďme, prosím, domov chcem ísť, ďakujem. Okay. Svad jednotka je pripravená, Marko a Smajlo! Normálne to chodí aj po vode. Druhý príchod, Kristova vedomí. Pori sa tu zastriela, Marko. Ideme sem, len ma nezraz, prosím. Marko. Wow, čo sa stalo? Tam sa bije, idem, Marko, neboj sa! Pome, dobre, Marko, pome, posadí. Mám ho, Marko, nevadí! Pome, ja ťa revivujem, Marko. My sme dobrá dvojka. On je v tom buši. On je tu! Fuck! Mamo, Marko, zvládli sme to! Nice! Ja potrebujem toto, prosím. Same zlaté veci, ty kokos. Zlatý a zároveň kanál! Je čo? Chlapci, pori sa, takto sa to robí, hodíš tam granát. Vybavené! Pori sa na to, aha. Bam, vybavené, easy. Marko je tu s nami. Buďme s ňou. Dostal celkom... Ty vole! Nie, ja umrem! No poď. Bruh. Nie, Marko, teraz mne pomôž ty, prosím, Marko. Som ho strašne nahitoval, jedno aj druhého. No super, skapal som. Poď, Marko, poď. No super, Marko, tiež skapal, krása. Ja tam utočím po jednom a zrazu druhý mi povie, že hello. Ďalší človek, ktorý má vyšší level ako ja. Kam padáme? Ukáž mi cestu. Korný komplex, tak ideme si riešiť komplexy teda, no. No poďme, Svendem. A hneď vyskapal, super, gratulujem ti. Ja aj s touto taktikálkou tu nejako možno, že dám. No čo má ho, ty vole, to má Tommy Gun, ty kokos, proti nie. Ale dal som ho. Už idú na mňa. Au. To čo je za brokovnicu? To by som zakázal takéto. No, exoty, Nikola má level 67. Pane bože, on pozera nejaké Fortnite montáže, tam taký 8-ročný chlapec. Tu všetci padajú, ja som taký šťastný, že tu padáme normálne. Ja idem radšej sem, ty tam skap, tam si púšťaj svoje montáže, ja idem tu na... Chlapče, to ti nevyjde, vyskoč. Je to tam, prvý dole. Toto je taký chaos, toto je GTAčko normálne, mám ho. OK, tak ten mal nejakú fialovú brokovnicu, nice.
Ďalší typek, ktorý hneď chce padnúť na prvú oblasť, ktorú hneď vidí. To je úžasné. Je to také opustené, aspoň nájde brokovnicu, no. Super. Oh shit. Prosím, Donke, no chraň ma. A brokovnica, brokovnica, nice. Ty normálne parkour robíš, počkaj, ale robím toto. Ty koky. Dobre, zabil ma, okamžite ma zabil, 24 HP som mu nechal. Nice. Dáme si jedny sola ešte. Huh? Ja som omylom vypadol, nie, ja som omylom stlačil space, no tak nevadí, no. Ja skapem, aha, tu je akačko. Mám jedného, prvý kill. Čo si myslíš, že o tebe nevieme, alebo čo? 51, aha, do hlavy dostal. Mám ho, nice. Jak sa hovorí, trpezlivosť rúže prináša. Ajaj, niekto tu je blízko mňa. Kde je, kde? Aha, tu je. No typek, len tak si na mňa ukáže, že teraz sa idem zabiť, má plné shieldy, on si proste hraje jak najväčší frajer, easy. Idem na farmu, lebo na farme sa majú najlepšie stromy vždycky. Máte nejaké zbranie? Aha, pištolka, účastné. Hello! Aha, super, nie, tohto nechcem! Nie, čau, ja som len tak prišiel pozrieť. Stop it. Kam sa dá, tam je. Ja som ho ani raz netrafil, ja už som taký slepý v tejto hre. I'm legally blind. Ale zabil som ho a ďakujem za kukuricu. Tá sa hodí, aha, modrá M-ka, nice, ďakujem krásne. Tu. Aha, normálne zelovoc, vykradnutý zelovoc normálne, toto z neho zostalo iba. Typek, si v pohode? Som holý, bosti ho zjeb. Tak typek mal plné shieldy, všetko má plné a asi ho mamka zavolala na obed. Zatiaľ to mám taký fajný walking simulátor, ako precvičíme tie drevené nohy. Koľko stojí bitka toto. Dúfam, že ma nevidia, ale podľa mňa ma vidia asi. Som taký viditeľný, ja keby som si dal na čelo, že som debil. Ty si bol debil aj predtým, tak sa prosím ťa teraz netvár, že sa ťa to dotklo, ty debil. Dobrý deň, máte tu niečo fajné? A tu je zase toto, vôbec neviem, čo to robí. Čo je toto? Bojím sa toho. Poď. Dobre, dostal, mám minus shieldy, už mám celé. Mám ho! Nice, výborne. Pekne som si na ňo počkal. Ja som zlaku, čo robíš? To čo je toto? Ja neviem, čo mám robiť, ale mal sniperku. Wow, vôbec neviem, čo to robí, ale halus. Dvaja sú tam. Úplne som ju. Mám jedného! Dobre, okej, mám ďalších, som top 10, okej, ale... Ja ako sa zbavím toho aliena? Daj si toto, medkit, prosím, lebo videl, že si hladný. A mi to stále dáva dole tieto HPčka, hej. On mi nejakú koronu mi dal, ty vole, na ksicht. 89, chlapče! Mám ho! Nice! Výborne. Prvý dole, pome, rýchlo. Hráme s časom. Mám jedlo, už mi volal, že už je dole o chvíľku. Ja musím ísť rýchlo teraz. Kde sú? Ja proste ich musím púštuť všetkých, to je jedno. Ja som spokojný už s týmto, ak som teraz dopadol. Dobre, skapal som, dovidenia, veľmi dobré video. Ďakujem, že ste ho pozreli. Napíš do komentárov, ak sa ti ľúbilo. Napíš hashtag alien a čaute, ahojte.